Zrúcaniny a stopy po prastarých sídlach vždy zbudzovali fantáziu porostého ľudu. Vznikali povesti. Väčšinou sú o zakliatých pannách a o ukrytých pokladoch. Podľa jednej z povestí o Vyšehrade, v čase tatárskych nájazdov mnísi v tajnej jaskyni vo Vyšehradskom hradnom brale ukryli poklad. Jaskyňa sa vraj otvára len o polnoci štedrého večera, raz za 7 rokov. Raz sa do nej podarilo vkročiť miestnemu sediakovi, ale skala ho tam na dlhých 7 rokov uväznila. Jeho žienka trpezlivo čakala 7 rokov, aby si prišla nielen po manžela, ale aj po poklad vynesený v zástere. Takto si to vysníval prostý ľud pri pohľade na prastaré sídlo našich predkov. Z Jasenova je to na vrchol Vyšehradu len slabá hodinka chôdze. Vyšehrad je v pohorí Žiar a od výrazného malofatranského kľaku ho delí vyše 500 výškových metrov. Od Turčianskej kotliny necelých 400 metrov. V roku 1982 tu bol otvorený náučný chodník s prírodovedným, historickým a archeologickým zameraním. Dominuje mu archeologická časť. Na vrcholovej plošine stálo od konca doby bronzovej do 11. storočia hradisko. Najväčší rozkvet zaznamenalo v časoch Veľkej Moravy. Archeologické výskumy odhalili 4 obývané dvorce, oddelené valmy, a našli množstvo, predovšetkým slovanského materiálu. Čas osídlenia i výskumov už pominul a miesto bez záujmu zarasta náletovou drevinou. Stredný val. Hradisko na okrajoch prirodzene chránil skalnatý okraj vápencovej plošiny. Dnes už málo čo pripomína, že tu tisícročia žili, pracovali a umierali ľudia. V súčasnosti sem ľudia chodia už len na výlety. Na najvyššom mieste, oddelenom hlbokou priekopou,
stál do 14. storočia drevený hrad. Bola to posledná pevnosť starých Slovanov. Na zašlú slávu ostala už len spomienka. V súčasnosti je Vyšehrad predovšetkým unikátnym výhľadovým miestom. Vápencová vrcholová plošina Vyšehradu je vlastne malou troskou druhohorných sedimentov zdvihnutých zo dna mora. Po zdvihnutí pohoria vznikla kotlina, ktorú na dlhú dobu zaplnilo jazero. Dnes tento priestor poznáme ako Turčiansku záhradku. Na juhu sivasté vápence končia vysokými skalnými stenami. Rastie tu vápnomilná vegetácia. Vápence zvetrávajú do bizarných tvarov. Nie divu, že toto miesto podnecovalo takú fantáziu pospolitého ľudu. Hlavne tajomná diera do útrop skaly. Jaskyňa je uzavretá. Iba na štedrý večer treba čakať na štedrý dar schovaný za kamenným uzáverom jaskyne. Našinec v horúci augustový deň dostáva dar iba v podobe krásnej prírody. Tento previs skutočne hrozí, že jaskyňu raz uzatvorí. Thank you.
je čím sa kochať. Cenérie sú to nádherné. Vysielače, komíny, plnička minerálnej vody, kúpeľné mestečko. Prievidza a na druhej strane veľkolepá turčianska kotlina. Skalné previsy, skalné útvary, a množstvo trhlín volajúcich do útrob zeme. Vyšehrad by bol úžasné dielo prírody, ale dnešná doba mu nepraje. Naša spoločnosť sa k nemu nespráva s pokorou. Vytýčila si iný smer. Historická Via Magna. Okolo nej dary prírody. Ľudia vždy snívali o pokladoch, ktoré z nich spravia boháčov. Je na čase, aby ocenili aj bohatstvo našej prírody.